Táto výstava je prvá, je to zahájenie kultúrneho leta na tento rok. Chceme robiť silné projekty s kvalitným umením, hudobným aj výtvarným. Chceme, aby sa najlepšie stretávali u nás. Cieľom tohoto projektu je produkovať kultúru, výtvarné a hudobné umenie. Máme ambície nahradiť Moravany a všetky tvorivé dielne, čo boli na Slovensku. Dávame to do rúk mladým výtvarníkom, celej generácie, čo idú. Bohovskí sú, mladí sú a majú minimálne šance. Pod našimi krídlami musia vyrásť. Z našich vlastných životných skúseností vieme, že rozhodnúť sa dnes pre umenie, postarať sa ekonomicky o vlastné rodiny je veľmi náročné. Chceli by sme vytvoriť také silné zázemie pre talentovaných, šikovných mladých ľudí, aby sa mali z čoho odraziť, aby sa mohli realizovať, aby dokázali svetu, že ten talent, ktorý majú, skutočne je aj pre celý národ, pre ostatných ľudí.